Jazdíš často na veľmi nízkych otáčkach? Možno si myslíš, že nízke otáčky znamenajú šetrnejšiu jazdu. Pravdou ale je, že to môže narobiť viac škody než úžitku. Poďme sa pozrieť na to, prečo to tak je. Nízke otáčky môžu spôsobiť lenivý motor. Keď jazdíš príliš dlho na nízkych otáčkach, motor si na to zvykne a jeho reakcie sa stanú pomalšie. Inými slovami, keď budeš potrebovať zrýchliť alebo použiť plný výkon, motor ti to nevráti tak, ako by mal. Toto zníženie dynamiky môže spôsobiť problémy pri predbiehaní alebo pri jazde do strmých kopcov. Výfukový systém sa môže prehrievať. Pri nízkych otáčkach výfukové plyny neprúdia dostatočne rýchlo, čo môže viesť k zvýšeniu teploty katalizátora. Postupom času sa tento prehriatý katalizátor môže poškodiť a opravy stoja stovky eur. Ako k tomu ale pristupovať správne? Za prvé, neboj sa jazdiť v stredných a vyšších otáčkach. Motoru to len prospeje. Za druhé, vyhýbaj sa otáčkam, pri ktorých cítiš, že motor vibruje. A za tretie, ak potrebuješ zrýchliť, nezvyšuj plyn na vysoký výkon pri nízkych otáčkach, ale radšej zaraď nižší prevod. Staraj sa o svoje auto správne a predíď drahým opravám. Sleduj nás a zisti viac tipov, ako predĺžiť životnosť tvojho auta.